potrebuješ finálne tepelný zdroj. Pýtaj sa sídliskárov, ako žijú, ako si už dneska uťahujú kohútiky, v akej zime a tak ďalej. Za menej tepla stále platia viacej. Tu bol taký výsmech na minulom zastupiteľstve, že prečo zatepľovali. Už pretože chceli ušetriť. Dneska zateplili, vymenili okná, dali strechy a platia viacej. No, dá sa aj takto k obyvateľom vychovať, že povedať všetko a vyhrať to sami nejaké. Ale tu sú tie nejaké klauzule, akých zmluvách, odpred a tak ďalej. Nebudem to rozvádzať. Nie je to také jednoduché, aby väčšinový vlastník cvičil nás. Že ste mu dali tej právomoci. Že ste toho 7. februára 7. februára 2008 schválili takú spoločenskú zmluvu, že ste takú obrovskú moc dali do rúk jedinému človeku, to je nie moja chyba, to je zase vaša, ktorí ste boli pri tom hlasovaní. Či bola taká dozorná rada tam, za tie 4 roky, aká bola, ktorá jednoducho miesto dozorovania tak chránila to väčšinového. Takže vieš, ja by som si ako ťa poprosil, aby si nešiel takýmito inventívy a bavme sa teda o faktoch, lebo ja hovorím len o faktoch. Ja nehovorím o nejakých dohadoch, alebo iná baba povedala. Môžem uzavrieť rozprávu ešte v pánku. Nechcel som nič hovoriť, pretože ja som slúžil 43 rokov vo výrobe a hospodársky výsledok. Neviem, či pán Žin vie, v prvom rade nám vplyvá organizácia práce. V prvom rade vplyvá. Potom sú mzdy a potom tie ostatné rady. Ja by som vám to vedel pekne. Každá strata v prvom rade vyplýva zo zlej organizácie práce, ale o tom nemôžem posudzovať, nepoznám. Ale chcem reagovať na pani, ktorá povedala, že v poriadku ani pre mňa nebude euroda. Ani 3 € nie pre mňa, ale je tu ľudí, pre ktorých je 50 centov. Ale chcem povedať to Jožko Krnač.